Čaute ľudia, to je Easy Mega Pyro a máme tu odpal pyrotechniky. Odpalíme si to takto dneska tu. A čo tu máme? Máme tu Dumum Nano, Dumum Micro, Classic Pirat, JC05, Mini Dumum, Dumum F3, Dumum Nové, 2G+, Viper 1, Bomb, FP3 červené, FP3 zelené, FP3 nová edícia, Dumum 120 s knutom, Angry Bulldog, Powerful Bulldog, Explosive Bow a 500 nový koberček. Tak, začneme s Dumum Nanom. Tak, tu máme Dumum Nano, paľujeme. Taký malý puk. Dáme Dumum Micro. No už bolo silnejšie. Tak, Pirat, klasický zelený. Tak, JC05. To už bolo silnejšie. Dumum Mini. OK. To bolo také isté skoro. Dumum F3. Som trošku chorý. Tak, neviem, či je to počuť. To bolo OK. Na malú petardu je to silné. Dumum Nové, červené svetlo. Slabšie než JC05. Viper nový. Bomb. Tak, na toto som zvedavý. FP3, červené. No, je to OK. Aj na grama 1,8 gramu to ani tak nepočuť. Dáme si zelenú teraz. Myslím, že to má 1,8. Áno, má to 1,8.
sú rovnaké, ale sú OK. FP3, nová edícia. Takisto majú 1,8 gramov. Uvidíme, ktorá bude lepšia. No tak tieto sú lepšie. Domov 120. Notový. Neviem, ale tak škrtacie sú lepšie. Angry Bulldog, veľmi kvalitná petarda, 1 gram to má. Kvalita je to. Veľmi dobrá rana. Powerful Bulldog, 2 gramy. Veľmi dobré petardy. Tak je to Doom Crackling Ball. Odbalím si to. Parádne. Tak, toto si pozbieram. Ako posledné, restoránový koberec. Takto. OK, zapaľujem. No, je to parádne za tú cenu, ale nechalo to veľký bordel. Ja si to upracem. Dobre, upratali sme si to, čo sa dá. Ale ešte nám tu ostali slniečku z nebezpečných. OK. Tak. Dúfam, že vám sa video páčilo. Keď áno, zanechajte like, odber, môžete aj koment. A toto bude koniec videa, takže majte sa.